Bratislavský samosprávny kraj hospodáril v minulom roku s prebytkom takmer 5 miliónov eur. Ten bude z rozhodnutia zastupiteľstva v plnej výške zdrojom rezervného fondu. Celkový dlh Bratislavského samosprávneho kraja je viac ako 37 miliónov eur, teda zákonom stanovený limit 60% splnil BSK na necelých 30%. Už 8 rok stále znižujeme zadlženie župy. Sme finančne zdravá župa, to znamená, nemáme žiadne nesplatené faktúry, rovnako nemáme žiadne pohľadávky, že by nám neplatili. Tam máme čistú nulu. Sme veľmi, veľmi atraktívni pre všetky banky, máme najnižšiu možnú mieru úročenia prakticky z celej samosprávy a zároveň cez všetky audity sme prešli bez závad, to znamená, že tá transparentnosť Bratislavskej župy potom robí aj kredit u finančných partnerov ostatných na trhu. Za ušetrené peniaze chce počas prázdnin župa opravovať tam, kde je to potrebné. Vyše 80 budov v rámci celého kraja, to znamená školy, DSS-ky sa v tejto chvíli rozbiehajú opravy, tak aby sme to v lete stihli. Aj na poslednom zastupiteľstve BSK sa hovorilo o budúcnosti v Rakúnskej skládky. Pri jej likvidácii bude župa spolupracovať s Univerzitou Komenského a Slovenskou akadémiou vied. O tom budeme veľmi skoro už rokovať so samosprávou, keďže máme na to veľmi silný mandát. V najbližších rokoch v tesnej blízkosti hlavného mesta vyrastie križovatka diaľnic D1 a D4, ktorá bude súčasťou 0. bratislavského obchvatu. Len takmer 2 km severovýchodne od nej vznikne úplne nová križovatka Triblavina, ktorej úlohou bude napájať vozidlá idúce z okolitých obcí na štvorprúdovku. Aj to bola téma, ktorá vyústila v prípade župy v dohodu so starostami Pezinského regiónu. Došlo k veľmi kvalitnej dohode, silnej dohode so všetkými starostami v rámci Pezinska a Pezinského okresu o obchvate Modrý Pezinka Svätého Jura napojenom na Triblavinu, samozrejme Triblavinu ako križovatku s kolektormi. Pre TV Vega, William Šuška.